Hanička, tak ahoj zajtra. Ahoj. Ty kam ideš? Stiahujem sa s tebou do Rebekinho bytu. Budem ti pomáhať s Elenkou. Zuzi, Elenka potrebuje poriadok a tvoj muž je mimo obraz. Myslím si, že najvhodnejší človek na jeho zastúpenie v roli rodiča aj kamarátky som ja. A dovolím si tvrdiť, že budem lepší rodič ako on. A možno aj manžel. A ja nemusím hľadať nových nájomníkov. A vy ušetríte obidve. Nastavíme si rozvrhy podľa Elenky. Budeme mať čas aj na život, aj na prácu. Prečo to pre mňa robíte? Lebo my tu za svojimi stojíme. No, my už sme tu zažili kadečo. Pády lietadiel, svadby, no, rozvody. A všetko sme to prekonali spolu. Poďte sem. Vy ste úžasný. Nie tak silno. Dobre, tak poďme.